Tak já ja vás vítám pri ďalšej ze série Deba, tentokrát sa podíváme na křeslo Protnida dáta Jana Kubiše. Jan Kubiš má 71 rokov, povoláním diplomat a krízový manažér. Je ženatý už 48 let a má jedno dieťa. Tady na to. Slovensko si 23. marca volí nového prezidenta. O kreslo bojuje 11 uchádzačov. Každého kandidáta si aj my prizývame do nášho štúdia. Pokračujeme s Janom Kubišom. Moje meno je Lenka Ježová. A vysledujete reláciu Kreslo pre kandidáta. Jan Kubiš, vek 71 rokov, povolaním diplomat a krízový manažér. Je ženatý už 48 rokov a má jedno dieťa. Kandiduje podľa vlastných slov, lebo ho nenecháva ľahostajným situácia na Slovensku, ktorá čeli viacerým domácim a zahraničným krízam a výzvam a taktiež spoločnosť, ktorá je rozpoltená a v ktorej rastie agresivita a konfrontácia. Dobrý deň, pán Kubiš, vitajte. U nás v našej relácii kreslo pre kandidáta. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No a v tejto chvíli tradične spúšťam aj našich 20 minút na diskusiu. Poďme na to. Pán Kubiš, vy teda hovoríte o rozpoltenosti spoločnosti. Ako by sa práve vám podarilo možno upokojiť tú situáciu z pozície prezidenta? No, v prvom rade, že by som musel vystupovať ako nadstranický prezident, že by som musel vystupovať ako prezident, ktorý chce spájať, ale nie umelo spájať tým, že sa pokúsim dohodnúť aj s exekutívou, aj s parlamentom, s politickými stranami, na tých hlavných témach, ktoré potrebujeme riešiť ako Slovenská republika v prospech občanov Slovenskej republiky. No a potom spoločne hľadať riešenia. Ja by som mohol byť určitým facilitátorom, mediátorom. A samozrejme, mám aj určité prezidentské, respektíve hlava štátu má určité prezidentské kompetencie, ktoré by som využíval veľmi dôstledne, a veľmi dôrazne a veľmi aktívne. Tým kompetenciám sa ešte dostaneme. Mňa zaujalo, že ste v dotazníku nám napísali, že nemáte taký jeden jediný vzor, konkrétny výrazný politický, ale ceníte si osobnosti ako je Štefánik, Dubček či Henry Kissinger. Čím by ste sa dokázali práve týmito osobnostiami inšpirovať práve aj vo funkcii prezidenta? Tak Štefánik to je zakladateľ alebo spoluzakladateľ na vlastne aj toho, na čom staviame dnešnú Slovenskú republiku a je to človek aj slovenský a proslovenský a je to zároveň človek sveta, ktorý pozná veľmi dobre, čo to znamená spolupráca s partnermi, čo to znamená spojenectvo a hľadá partnerstva, hľadal partnerstva, hľadal spojenectva. A Dubček, a to bol človek, ktorý si zažil veľmi ťažké doby, chcel zreformovať niečo, čo asi nebolo zreformovateľné, ale snažil sa o to, doplatil na to, nebál sa svojím spôsobom snažil sa až do konca postaviť proti niektorým nesprávnostiam. Či už to ustal alebo nie, to je už tiež na historické hodnotenie, ale minimálne je treba oceniť to, že sa čelom postavil k výzvam tej doby a že sa nie nie úplne vo všetkom zlakol. Čiže to by sme si mali aj u vás napríklad? Čiže potom dal... po prípade, keby ste boli prezidentom? Určite, určite, ako by som zobral určitú inšpiráciu. No a pán Kissinger, čo si budeme vraviť. To je človek, ktorý veľmi dobre rozumel svetu, ktorý veľmi dobre rozumel tomu, ako sa majú riešiť krízy, veľmi dobre rozumel aj tomu, čo to znamená kompromis, rozumer geopolitika, ale vždy dôsledne vychádzal zo štátnych záujmov svojej vlasti Spojených štátov severoamerických. Takže mal jasnú orientáciu, mal jasné nastavenie, ale hľadal riešenia so všetkými, s ktorými bolo treba hľadať riešenia problému. Vy ste teda diplomát, aj tu hovoríte o tom Kissingerovi, že hľadal riešenia. Poslednú dobu sa ale rozpráva o tom, že či sa naozaj všetko dá vyriešiť iba tou diplomatickou cestou. Týka sa to najmä práve situácie aj na Ukrajine. Ja som sledovala aj váš rozhovor v denníku ešte z minulého roka, kde ste odpovedali na otázku, či si viete predstaviť, že by sa Robert Fico stretol s Putinom a či by vám to neprekážal. Môžeme sa spoločne pozrieť, ako ste odpovedali. Podľa toho, aký by bol cieľ takéhoto rozhovoru, pokiaľ by bol cieľ, bolo cieľom pomôcť na ekonomike Slovenskej republiky. A tým chcem povedať, nie v zmysle narušovania sankcií, ale v rámci sankčného uplatňovania sankčného režimu si zabezpečiť nejakú hospodárskú pomoc a spoluprácu. To, čo robí nakoniec aj Maďarsko, pretože oni hovoria, že chcú spolupracovať, najmä pokiaľ ide o a treba z dodávky ropy, ktoré sú ešte nejakým spôsobom povolené, pokiaľ sa nemýlim, nechcem, nechcem to vidieť kategoricky. Takže pokiaľ ide o to, ako sa by sa nastavili ciele takéhoto stretnutia, tak niekedy áno, keby išlo o veci, ktoré by boli v príkrom rozpore so smerovaním Európskej únie a, a, na to, tak by som asi mal k tomu určité poznámky a výhrady. Podľa toho, ako by si nastavil ciele tých, takýchto rokovaní, opäť hovoríme ja, hypoteticky, a chcem len povedať, že opäť verejne, a môžem to potvrdiť aj tu, som absolútnym odporcom agresie Ruskej federácie na Ukrajine. Jednoducho sa domnievam, že ide o zločin a je to aj nesprávne z hľadiska dodržiavania medzinárodného práva, aspoň z môjho moje, postoja. Ja si myslím, že by bolo tiež dobre využiť takúto schôdzku na to, aby sa verejne komunikovalo aj počas a pri, pri, pri príležitosti tohto stretnutia absolútne odmietnutie agresie a pripomenulo, že bombardovanie civilného obyvateľstva je nepripustné nech sa kde kdekoľvek a nech to má na svedomí kdokoľvek. Toto bola taká naozaj diplomatická odpoveď za tým hľadaním toho nejakého riešenia, po aj pripomenúť, že čo sa deje. Keď sa pozeráte na túto svoju odpoveď, možno v kontexte toho, čo sa udelo v posledných 24 hodín, práve aj z dôvodu stretnutia nášho ministra zahraničných vecí so, so svojím náprotivkom za Ruskú federáciu Sergejom Lavrovom a zároveň, že Česká republika dala od nás práve aj kvôli takýmto signálom ruky preč. Upravili by ste svoje tvrdenie? Vôbec nie. Opäť, stretnutie, ktoré by bolo samoučelné, ktoré by zavádzalo, ktoré by vysielalo klamlivé signály, za takéto stretnutia nie som. Ale áno, pokiaľ by to malo prispieť, povedzme, nejakým riešeniam voči Ukrajine, prosím, viem si to predstaviť, len opäť je to, bude, bude to treba, bolo by to treba príslušne aj odkomunikovať a napríklad to ostatné stretnutie pána ministra Blanára, ako som pochopil na pozvanie pána ministra Lavrova, komunikačne mne toho veľa nepovedalo. Pretože keď sa pozriem na reakciu ruskej strany, tá bola jasná, tá to využila vo svojej propagande. Nebudem opakovať to, čo tvrdila, ako to tvrdila. Slovenská strana sa obišla, kde som povedal, takým veľmi kulantným, nič nehovoriacím skoro stanoviskom, z ktorého Neviem presne, ako sa hovorilo, či tie pozície, ktoré v stanovisku ministerstva zahraničných vecí odrážali duch rozhovoru, odrážali rozhovor a boli dostatočne konkrétne. Pretože z môjho pohľadu len povedať, že sme za princíp teritoria, územnej celistvosti a suverenity to nestačí. Mali Čiže by sme... Takéto stretnutie nemalo za vás zmysel? No neviem. Ja, ja neviem, ako si cieľom, aký si postavili to, na toto stretnutie, ako sme si postavili cieľ a čo sme dosiahli. Jednoducho ja do vidíme, toho nevidím. Vidíme ale výsledok práve, čo urobila Česká republika. Čo by ste vy, napríklad z pozície prezidenta, mohli urobiť? Akým spôsobom to možno mediovať? A či by sa dalo niečo v tejto situácii robiť, keď Česká republika naozaj dala jednoznačné stanovisko? Viete, Česká republika má svoje, svoje názory a svoje postoje a Slovenská republika, vláda Slovenskej republiky, ktorá je tu dnes, má svoje názory, svoje postoje. A osobne sa domnievam, že to, čo urobil pán premiér Fiala, že to nebolo dobre zvládnuté a že to je dokonca kontraproduktívne. Z môjho pohľadu neviem, či si uvedomil pán premiér Fiala, Fiala čo robí a aké je načasovanie takéhoto kroku. Uznávam, keď nechcel a domnieval sa, že vzhľadom na rozdielne postoje k Ukrajine hodíme pod stôl všetky ostatné veci, ktoré nás spájajú a že nechceme budovať nejaké alebo posilňovať alebo udržiavať si nejaké nadštandardné vzťahy, nech sa páči. Môže zrušiť rokovanie vlád, rokovania vládnych partnerov sa nezrušia, zrejme budú pokračovať. Ale urobiť to takýmto teatrálnym spôsobom, vlastne určitým, určitou diplomatickou faskou takto hodnotia mnohí komentátori práve aj v Českej republike a vidia to ako mimoriadne nevhodné. A k tomu poviem ešte aj niečo iného. Neviem, či si pán premiér Fiala uvedomil, kedy sa takto vyjadril a urobil tento krok. Urobil to v dobe, keď sme ako spoločnosť rozpoltená na dva politické tábory. Urobil to v dobe, keď prebiehajú prípravy a kampan na prezidentské voľby. On vlastne zasiahol týmto priamo do vnútropolitického vývoja na Slovenskej republike, v Slovenskej republike. A Stačí sa pozrieť na to, aké boli reakcie. Okamžite sa to vy, vy, využíva. Ja odmietam takéto zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. Čo by ste dokázali vy možno v tejto situácii, keď zdá sa, že tie vzťahy nejakým spôsobom ochladli medzi Českou republikou a Slovenskom, čo by ste dokázali vy potom z pozície prezidenta urobiť, aby sa to napravilo? No, určite by som komunikoval, len tá komunikácia musí predbiehať otvorene keď pán Fiala mal záujem zrušiť stretnutie vlád, mohol to pán pánu Ficovi povedať, keď sa zhruba pred dvoma týždňami videli v Prahe. Že jednoducho sa nedomnieva, že to je vhodné, že to potrebuje urobiť. Mohla sa to urobiť bez nejakého veľkého hurhaja a mohlo sa to urobiť takým spôsobom, ako vravím, ktorý by nezasahoval do vnútorného politického boja u nás na Slovensku, ktorý by nepredstavoval hrubé zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. Pán Fiala si asi neuvedomil, že nie je predsedom vlády Československa, ale Českej republike a že Praha nie je Bratislava. Praha nie je hlavným mestom Slovenskej republiky. Tým je Bratislava. Svoje problémy, vrátanie tých otázok, ktoré sa týkajú niektorých vyjadrení pána premiéra Fica, s ktorými nesúhlasím a nakoniec som verejne tiež sa takto vyjadroval, tie si vyriešime u nás doma bez toho, aby nám niekto musel takýmto spôsobom odkazovať spoza hraníc. Notabene, keď je to bratský štát, ale nesmieme zabúdať, že sa nemôže správať ako veľký brat. Bracia ja ešte v tej zahraničnej politike. Akým chcete byť prezidentom? Akým spôsobom chcete udržiavať práve tieto zahraničné vzťahy? Veľmi aktívnym. Na základe určitého hodnotového nastavenia vychádzajúc z ústavy Slovenskej republiky. Tá nám dáva rámec a zároveň a ďalší rámec nám dáva naše členstvo v Európskej únie. Ja myslím, že Tie rámce, záväzky, hodnoty, tie sú dané, tie sme prijali dobrovoľne, či už v ústave, alebo, alebo v tom, že sme sa pridali a prihlásili k Európskej únie. A z tohto hľadiska by som budoval naše vzťahy. Vrátanie toho, čo nás spája ako spojencov v rámci Severoatlantickej aliancie. To sa dá robiť veľmi, veľmi dôsledne, nehľadiac na to, že určité časti exekutívy, pretože hlava štátu je súčasť exekutívy, a vláda môže mať niektoré rozdiely, niektoré názory. Ale tam by som pracoval aj s našou vládou. A ja sa domnievam, že ja mám dvere otvorené a mám možnosť komunikovať aj s pánom premiérom Ficom. Mal by som ako prezident, na rozdiel od niektorých iných kandidátov, ktorí by mali tie dvere, no aspoň prizatvorené, keď nie, keď nie je úplne zatvorené. A hľadali by sme také riešenia, ktoré by jednoducho nám nestiažovali ani pozíciu vo vzťahu k ďalším štátom, vo vzťahu k únie vrátanie možno no, zjemnenia vyjadrovaní, hej, ktoré Osobne, ako som povedal, takisto niekedy neberiem a musím kritizovať. V minulosti ste kritizovali napríklad Roberta Fice za to, že išiel oslovovať, oslovovať kubanskú revolúciu práve na kubanskú ambasádu. Vy ste vtedy povedali, že by ste tam rozhodne nešli a nepovažujete to závodné, ale na druhú stranu ste dali taký ten dôvetok, že je to pochopiteľné, dá sa to rešpektovať, keď Fico je ľavicový politik, že takýmto spôsobom si chce viesť svoju politiku. Za tie roky sa niečo zmenilo, alebo by ste možno viacej ráznejšie sa postavili proti tomu, alebo by ste stále volili takýto diplomatický slovník? Pozrite sa, pokiaľ sa dobre pamätám na tú dobu a na tú situáciu, čo mne najviac vadilo, a že vtedy, dobre, pán premiér a išiel osláviť revolúciu, išiel na recepciu predpokladám štátnemu sviatku vtedy Kubánskej republiky, keď nechodil na obdobné recepcie našich priateľov, našich spojencov. Toto mne osobne vadilo určitá vyváženosť. Ja nemôžem nikomu brať názory, pán Fico ich mal a má ľavicové, to rešpektujem, Hej, ale on vykonával svoju funkciu ako predsedu vlády Slovenskej republiky. To je štátna záležitosť, tam jednoducho musíme brať do úvahy štátne záujmy a musíme v tomto prípade vychádzať z toho, že máme svojich priateľov a spojencov a s nimi musíme adekvátne takisto reagovať. Vrátanie toho, že budeme akceptovať pozvania na takéto recepcie. Čiže toto pre mňa bolo to najdôležitejšie. Ani nie tak, že išiel na oslavu jedného štátu, ale že nechodil na štátne oslavy. To bolo také nevyvážené na vonok. Vy ste tu spomínali, že chcete byť teda tým apolitickým kandidátom, preto ste si aj sami vyzbierali podpisy. V minulosti ste pôsobili práve vo vláde, kde bol Robert Fico, bol to teda medzi rokmi 2006 až 2009. Ako chcete presvedčiť práve verejnosť, že budete naozaj tým skutočným apolitickým politikom? Už sa dá povedať, lebo aj prezident je politik. No ja si myslím, že o tom hovoria moje názory. Ja ich vyjadrujem veľmi jasne k mnohým otázkam, a nedomnievam sa, že by ste ma mohli na základe týchto názorov zaradiť do takého alebo do onakého politického tábora, ako že by som držal vlajku alebo nosil stranické tričko či tej alebo inej politickej strany. Ja vystupujem dôsledne ako občan tejto republiky so svojimi názormi, ako vravím, ktoré z môjho pohľadu sa opierajú na ústavu a na naše zaradenie ako zodpovedného partnera a člena Európskej únie a NATO. To sú názory, ktoré ma definujú a plus potom mám samozrejme nejako, nejaké morálne, etické aj ideologické. Čo sú tie také vaše červené čiary, kedy by ste si vedeli predstaviť, že sa vymedzíte voči vláde a parlamentu? Predpokladám, že si nemyslíte, že by mal byť prezident nejaká prirodzená protiváha, ale kde sú naozaj tie hranice? No ako prirodzená protiváha, to stačí sa pozrieť na ústavu, prezidentský úrad a hlava štátu nemá čo byť protiváhou. Hlava štátu má jasne definované funkcie okrem iného aktívnym konaním zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. To je v priamom rozpore s heslami, ktoré niektorí tu nahlásajú, takisto aj kandidáti, že by mal byť protiváhou vláde. Hej, to, to nie je podľa ústavy, takže to je treba odmietnúť. Červené čiary, no hodnotové nastavenie, e, ústava, duch a text ústavy, a otázky, ktoré sa týkajú právneho štátu, otázky, ktoré sa týkajú nášho zahranično-politického a bezpečnostného smerovania, pokiaľ by narúšali to naše základné zaradenie ako zodpovedného člena EÚ a NATO, tak by som samozrejme okolo toho hovoril aj verejne. Nakoniec takto som vystupoval, aj keď som bol členom vlády vo vláde pána Fica. Rovnako ste tu spomínali, že chcete naplno využívať všetky kompetencie, ktoré má prezident. Čo sa týka tých samotných kompetencií, tak niektorí kandidáti otvárali aj otázku toho, že či by sa mali posilniť po prípade, že či sú dostatočné. Vy to ako vnímate z pohľadu súčasnej situácie? Ja si myslím, že sú dostatočné, pokiaľ sa aktívne a nepoliticky, nestranicky využívajú. A nesmie byť tuto zamiešaná politika, pretože tá samozrejme absolútne devalvuje aj niektoré postoje, povedzme z úradu prezidentského, pokiaľ by sa tieto postoje dostali do vleku politických záujmov a niekedy tu nám vznikali takéto otázky. A musia, musí to byť plný rešpekt v ústave ako takej. Viem si ovšem predstaviť, ale nechcem tým otvárať diskusiu, ale viem si predstaviť, že by. Hlava štátu mala takisto iniciatívu, pokiaľ ide o legislatívu. To znamená, mala možnosť predkladať aj niektoré návrhy zákonov na posúdenie Národnej rady, tiež prostredníctvom nejakého medzirezotného pripomienkového konania. Ale to je, to je len téza. Osobne sa domnievam, že naozaj ten celý set kompetencií prezidentského úradu, pokiaľ sa vykonáva aktívne, zodpovedne a bez politického trička, a že dostačuje na to, aby prezidentský úrad bol naozaj nielen reprezentatívnym úradom, ale takisto fungoval ako integrálna súčasť exekutívy tohto štátu. Často sa ale stáva, že napríklad právo veta u prezidenta sa ukazuje, že je pomerne slabé, keď ho pravidelne dokážu prelomiť v parlamente úplne jednoduchými počtami. Je to 76 hlasov. Ale nemal by sa zvyšovať napríklad kvóra v prípade Polska. Vieme, že tam je 60 všetkých poslancov Sejmu. Ja si nemyslím. my sme parlamentnou demokraciou a nakoniec vec parlamentu, aby príjmal zákony a parlament a zloženie parlamentu vyjadruje vôľu ľudu. Ej, hlasovanie. Už jak ľudia, ak občania hlasujú, tak hlasujú, tie nakoniec pomôžu tomu, že sa vyskladá väčšina. A v zásade sa dá aj s týmto pracovať. Stačí sa pozrieť na naše skúsenosti, nie aj z tak dávnej doby. Ja sa domnievam, že ten nástroj, ktorý tam je, vrátanie toho, že prezidentský úrad, hlava štátu môže vrátiť zákony späť a môže nakoniec ísť až na ústavný súd, pokiaľ sú tam k tomu dôvody. A že keď sa toto bude aktívne využívať, že by to malo byť dostatočné. Uviedli ste, že ako prvú vec po príchode do úradu by ste sa stretli s ústavnými činiteľmi, nastavili vzájomnú spoluprácu, mm. telefonický kontakt s prezidentmi, mm. našich najdôležitejších partnerov, kontakt s predstaviteľmi VUC Samozpráv, kontakt s predstaviteľmi politických strán občianskej spoločnosti. To znamená, že najbližších potom by ste 3, 4, 5 mesiacov sa venovali iba týmto stretnutiam? No tak v zásade áno, stretnutiam s ľuďmi, to si myslím, že to je integrálna súčasť výkonu funkcie hlavy štátu. Takéto kontakty so zahraničnými partnermi, ja keď som nastúpil ako minister zahraničných vecí, tak to bolo presne obdobne, i keď teda je pravda, že vtedy som nechodil až tak často medzi ľudí a nehovoril až tak so samozprávami. Ale pokiaľ ide o mnohé ďalšie prvky vrátania kontaktov s politickými stranami, so zahraničnými partnermi, to som vlastne začal robiť ten moment, jak som vkročil do svojej kancelárie ako minister zahraničných vecí. Čo si Takže... Precied, po to občianskou spoločnosťou, lebo je to taký boj o tie mimovládne organizácie, napríklad aj s nimi by ste sa stretli? Samozrejme, samozrejme. A s rôznymi reprezentantmi, prečo by nie, však to neznamená, že musím s činnosťou každej takejto organizácie súhlasiť, ale nikoho by som teraz a priori nejako nevyraďoval z takýchto kontaktov. Čiže mali by to robiť tak aj politici. Máme posledných 56 sekúnd, keď sa pozerám správne. Určite komunikácia je veľmi dôležitá. Komunikácia to znamená aj stretávanie sa. My musíme zobrať do úvahy názory ľudí, názory spoločnosti, keď ju chceme zjednotiť, keď chceme, aby spoločnosť spolupracovala. Pokiaľ chceme niečo iné iba rozdeľovať, a mnohí kandidáti takto majú nastavenie, alebo ako stranickí kandidáti jednoducho takto budú fungovať, že budú vlastne sa podielať na prehobovanie, rozdeľovanie spoločnosti, tak nech sa páči, keď si budú chcieť ľudia takto zvoliť, prosím. Ale domnievam sa, že by si mali voliť občianských kandidátov, dávam, ponúkam svoje služby, pretože ja mám šancu, mám vôľu spoločnosť spájať a nie rozdeľovať. Máte ešte 12 sekúnd, môžete ešte dať nejaký dôvetok k tomuto, aký chcete byť prezident? No, uh, chcem vyzvať občanov, aby išli k voľbám. A aby sa neriadili volením menšieho zla. Super. Už sme akorát vyčerpali práve takto do tej bodky čas. To znamená ale, že ešte máme pred sebou jednu rubriku, napriek tomu, že sme vyčerpali 20 minút na rozhovor, ktorý majú všetci kandidáti a tá rubrika je podpísal by som, súhlasil by som. Je to 10 otázok, ktoré rovnako zdieľate vy všetci kandidáti. Poďme na to. Pán tu vás poprosím odpovedať iba stručne áno alebo nie. Predpokladám, že niekedy vás to bude nútiť tam povedať nejaký dôvetok, ale od toho som tu, ja by som to potom skorigovala. Takže poďme na to. Súhlasili by ste s tým, podpísali by ste registrované partnerstva? Áno, len ich netreba zúšovať len na partnerstva rovnako pohlavných párov. Pretože v, v partnerstve... Tuto naozaj áno alebo nie? V tomto u nás žije ďaleko viac ľudí, než jedno pohľadných párov. Dobre, takže áno, ale chceli by ste tam mať nejaké podmienky. Čo sa týka ďalšieho odluku cirkvy od štátu? To nie je otázka dňa. Čiže nie. Sa... Poďme nie. teda. Nik, nikto sa dnes Poďme teda nezauberia. ďalej, pán Kubiš. Sprísnenie interrupcií? A domnievam sa, že treba počúvať názory žien. Čiže momentálne nie. V tom prípade je takto asi tá odpoveď. Čo sa týka novely trestného zákona v takej podobe, ako prešla parlamentom? A súhlasím s postojom a s postupom pani prezidentky. Zásadnú zmenu systému vládnutia, napríklad keby sme sa chceli preorientovať z parlamentnej na prezidentskú republiku alebo nejaký iný systém? Nedomnievam sa, že by to Takže bolo... Správne. Vy to tak stále ubíhate, áno alebo nie. Naozaj táto rubrika je takto stávaná. Súhlasili by ste s bojovaním Slovaka za iný štát? No, dochádza k tomu na základe výnimky alebo potvrdenia Čiže by ste z využívali túto výnimku? Určite by som nejakým spôsobom neponúkal a nie, nie je to o tom, že ponúkať. Je to iba vyslovené, keby ste mali na stole áno alebo nie. Dokázal by som to zvážiť. Vyhlásenie klimatickej núdze, keby to prešlo parlamentom? Samozrejme, že áno. Zákon, ktorý by mimovládne organizácie označil za zahraničných agentov? Určite nie, ale chcel by som vidieť financovanie Každého to je zase iný zákon, koriátu. ktorý by bol na stole. Toto bola vyslovene, som sa pýtala na tých zahraničných agentov. Súhlasili by ste s tým, alebo vymenovali by ste, keby ostala táto mm -hmm. právomoc prezidentovi Pavla Gašpara za šéfa SIS? Musel by dostať príslušné previerky a domnievam sa, že pani prezidentka by mala konať a nie utekať od svojej zodpovednosti. Ste za to, aby rúskí hokejisti hrali na majstrovstvách sveta? No, to je trošku zložitá otázka osobne. Je pre, je naozaj také, že pre, áno alebo pre, nie. Pre športovcov je to zrejme veľmi zložité. Ako ale... áno alebo nie momentálne za týchto okolností. Nemám na to jasnú odpoveď. Ďakujem. Pýtal by, aj, pýtal by som sa športovcov. To bola posledná otázka. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia do relácie kreslo pre kandidáta. Ďakujem veľmi pekne. A pokračujeme opäť zajtra o 14.00 hodine a v tomto kresle vystrieda práve Jana Kubiša Kristian Foro. Tak to už je všechno, no a u dalšího rozhovoru opět neviděnou.